Program, ale keďže sám žiaden nevymyslel, pretože tanečnica z torty sa mu zdala opúkaná, skripty sme sa nevedeli dohodnúť, či by mal byť pánsky alebo dámsky. Potom nakoniec si povedal, že by vám aj zaspieval, tak skúsime ten program tak trocha netradične a je to súčasť môjho darčeka. Kto vám hrá, spieva Peter. Už ste na to prišli, že som Peter. Dobre. Takže som vám prišiel povedať to, čo určite všetci 50-tníci vedia. Nechápem, kde sa mohli vziať, ale zrazu mám už 50. Priznám sa, je to trochu šok. Mohlo to počkať aspoň rok. 40 som len včera mal, kam som sa to tak ponáhľal. Skalu, že padá do plata, tá bitka je asi prehratá. Aj keď sa na to necítim, vravím si, to už nie si ty. Roky som nebol dospelý, kam sa tie časy podeli. Je zle, treba však starý pustia kúpiť nový svát. Chystám sa ešte stihnúť posledný vlak. Je zle, treba však starý pustia kúpiť nový svát. Chystám sa ešte stihnúť posledný vlak. Budúcnosť trocha neistá, včera frajer, zajtra penzista. A primerané koníčky, na gitare hrať si staré pesničky. Nahudím fajn vodičky. Hádam to stihnem ešte dnes, ale to je, život je pes. Najradšej hrám na gitare značky Ibanez. Dobré vtipy som už zabudol, odtedy čo vysadil som alkohol. A krásne dery nezvádzal už, darmo, že sa volám Peter Veľký muž. Je zle, zmrávka sa, jubileum osláviť však patrí sa. Oslavujme všetci, oslavujte nebesa. V momente sa uprosil ďalší text. Sorry, I don't know what will be next. Prostata tlačí kolona, dámy a páni, moja poklona. Nemáme jak píska. Na tejto gitare pesničky sám. Tak aby si bol šťastný, zdali.